Tak, vítaj, Mikita. Poď, sadni si. No, nestoj tam, sadni si. Trochu sa porozprávame. Daj si bonbon. Ivanka mi povedala, že máte s Lídiou vo vzťahu nejaké ťažkosti. Jaj, za to je super. Čo je super? Že máte problémy? Čo? Nie, nie toto. Ja, že ste ma zavolali kvôli tej puse, čo som vám dal. Na tú pusu už zabudnime, dobre? Nie. No. No, jasne, jasne, tá pusa sa nikdy nestala. No. Hej, nie, to je Lidka? Áno. Hej, Lidka. Vy mi chcete radiť? Že vy nič neviete o ženských? No, ale poradiť možno môžem. Moja spovednica toho počula dosť veľa, až by sa červenala. Spovednica sa nemôže červenať. Mikita už. Radšej mi už povedz, aké máte problémy. Joj, ja neviem. Ale počul som, že ženy sú komplikované, ale že až tak. No, tak kvôli čomu sa hádate? Čomu? Čak, kvôli všetkému. Všetkému. Všetko, čo zrobím, zle. Chcem to napraviť ešte horšie. Minule tiež. Zobral som auto, jak chcela. No a dobre, že tam nezošalela. Prečo? No, lebo tam bola mŕtva myš tam bola. Prišla do auta a tam zdochla. No a dobre, a Lidka čo na to? Hnevala sa? Či sa hnevala? Však ona revala, kričala. Dobre, že kvôli tej mŕtvolke mi hlavu neudrúbala. Myšiacej mŕtvolke, hej. Nemala by takto prudko reagovať. Dobre, ale inak je všetko v poriadku, máte sa radi. Však ja ju ľúbim. No to je jak na matematike. Na matematike? Jo, čak, nasobíš, počítaš, delíš, počítaš, odčítaš, všetko derivuješ, ťukáš, klepeš do tej kalkuláčky a furt nula. Veru, láska je zložitá vec. Treba sa naučiť prekonávať prekážky. Ale počúvajte. Vy by ste to s ňou mohli skúsiť. No, hej, tak vám by to určite lepšie išlo, jak mne. Čo mám s ňou vyskúšať? No, však porozprávať sa. Normálne prídete, spýtate sa, že v čom je problém a potom mi to normálne vysvetlíte. Nejak ona, že jej nič nerozumiem. Takže pôjdete za ňou. No?